Takže hlava by mohla byť, že dalo by sa aj tancovať na to? Dalo by sa tancovať, že? No ale my sme prišli vám zahrať ďalšie skladbičky. Doteraz vám hral celý veľký dýchový orchester. My sme si teraz pre vás pripravili ukážku, že dá sa hrať aj v menšom zoskupení. Zahrajú vám naši páni učitelia, zahrajú vám obsadenie kvinteta. Viete, čo je to kvinteto? Koľko je to hráčov? Kvinteto sú 5 hráči, budú hrať na 3 trubky, títo naši hráči, jedna pozávna a jedna tuba. Zahrajú vám ukážku, 3 skladby, 2 skladby budú od slovenského autora Nikola Kopáčika, bude to Suita v starom štýle a potom vám zahrajú od skupiny Beatles jednu skladbičku, ktorá má názov Yesterday. Takže vidíte, že to vície je hodne najväčší taký zvuk, ktorý
Lucie na svoje, Dušana Olivo a ďalší chlapci hrajú Martina Leopidimo. Martin Leopidimo. A dáme to na pochodové činary. Takže to sú dva činary, ktoré vedia naši najmenovanie rádovi. Ešte tam máme štvrtá nebelníka, je to najmenší hráč, Jakub Tisaj. Keďže chcú hrať nejaké zložité rytmy, túto budejnici, tak musia hrať viacerý. Napríklad v Piccolo Sambe ste si mohli všimnúť, že jeden hrá na súpravu, ďalší používa prievka, ďalší používa rumbarové a tamburinku. Takže poprosil by som chlapcov, budejníkov, keď by vám zahral rytmašku, takého rytmu, kde každý z nich má svoju úlohu, takže pusto chlapcov si Piccolo Sambe poprosím. Yeah.